Realitná kancelária Vaše reality vám ponúka na predaj loftový nebytový priestor s obytnou galériou. Nehnuteľnosť sa nachádza na Rybničnej ulici v mestskej časti Bratislava Vajnoj. Priestor je zobytnený s veľmi príjemnou a útulnou atmosférou. Vhodné rovnako na bývanie ako aj investícia. Do nehnuteľnosti sme vstupovali bezpečnostnými dverami. Priestor je rozdelený na obývaciu časť s kuchynským kútom, kúpeľňa so sprchovým kútom a WC a nočnú časť, kde je spálňa, ktorá je situovaná v galérii, do ktorej sa vychádza pohodlnými schodmi. Kuchynská linka je nová so zabudovanou sklokeramickou varnou doskou a elektrickou rúdou. V kúpeľni sa nachádza sprchový kút, umývadlo so zrkadlom, práčka, WC a bojler má ohrev teplej vody. Do spálne sa vychádza pohodlnými schodmi. Spálňa je členená ako galéria. Je veľmi tichá, pohodlná a útulná, čo zaručuje pokojný a kľudný spánok a oddych. Celý priestor nehnuteľnosti je výborne dispozične využitý, presvetlený a vetrateľný. Ak vás táto ponuka zaujala, neváhajte mi zatelefonovať a nehnuteľnosť vám rád predstavím a ukážem.